Vítajte v obývačke Refresheru, čaká nás ďalší ultra super rozhovor s bojovníkom, mohol by som povedať, že už aj pomaly s reperom Vlastíkom. Vlastík, čau. Ahoj, čau. Som veľmi rád, že sa mi podarilo sprostredkovať tento rozhovor všetkým fanúšikom, pretože mali sme také, že complication ohľadom toho celého nájsť ten termín, lebo bol si na jednej príprave, na druhej príprave. Ako sa cítiš teraz a ešte nehovorme to, čo povieme o chvíľu. Tak bol som odcestovaný dlhodobo, bol som mesiac v Tajsku, potom mesiac v Čiernej hore, pripravil som sa na zápas, takže bolo ťažšie ten termín nájsť. Aj medzi tým, keď som prišiel domov, som bol doma len týždeň, zase som išiel do zahraničia. Takže preto konečne to teraz vyšlo, teraz budem mať viac času a cítim sa dobré až na nejaké problémy, čo sú, ale ináč. Tak poďme sa asi o tom baviť, už si to tak vyťahol, že fanúšikovia sa tešili, že budeš mať zápas v Bratislave. Tá Bratislava je stále nabitá kvalitnými duelmi, to musíme povedať, že je to asi jeden z tých najlepších turnajov posledného obdobia pre slovenských fanúšikov určite. Ale škoda, neuvidíme ťa tam. Čo konkrétne je za zdravotný problém, pretože tá špecifikácia je náročnejšia z mojej strany? Mal som tréning zápasenia v wrestlingu a tréner mi išiel útok po nohách, tak som to 2-3 krát obránil a už aj po pípnutí gongu, že skončilo kolo, tak on ďalej pokračoval, lebo ako silno ma chcel hodiť. No a stalo sa také nešťastie, že ja som ako keby vyskočil do vzduchu, zle som dopadol na nohu, niečo mi tam prasklo, ako keby klasický výron, napuchla mi noha a tam, kde sme boli, tam v podstate nebola akože pohotovosť, nič, tak hovorím, že to je výron, že to prejde, iba si to zaladujem, natriem si to, zaviažem a tak som to tak aj bral, že to je výron. To bolo 2 dni pred odchodom z kempu domov naspäť, tak sme to neriešili. V pondelok som prišiel do Trnavy, išiel som hneď za fyziom, za Tomášom Kolanom. Povedal, že je tam otrhnutý väz, ale že vieme to dať dokopy. Úplne som mal celý otrhnutý, nejak mediálny, alebo neviem, aký presne väz sa volá, sú tam 3 na priehlavku, na členku. A tým pádom sme to začali riešiť, ja som trénoval, vôbec to neprechádzalo, nezlepšovalo sa, každý deň mi puchla noha. Už som bol taký z toho, taký, že na nervy, že kokos neprechádza to, ale do zápasu idem na 100%. Aj keď budem mať to zranenie, samozrejme, vždycky do zápasu chodíme s nejakými zraneniami. Už si nepamätám za posledných 5 rokov, kedy som išiel zdravý do zápasu, možno raz. Čiže furt bol niečo, či rebro zlomené, alebo ruka, alebo nos, alebo som mal posledný zápas s Taborčanom, prasknutý bubienok, čiže... Ale ja o tom vôbec nerozprávam, keď som v zápase, keď prehrám. Prehral som, nemal som ísť do zápasu zranený. Bubienok ti troška aj... No je to nebezpečné kvôli tomu, že keď máš dieru v uchu, musel som si to mesiac stále viazať a nesmie sa ti tam dostať žiadna špina, pot, voda, chlp, nič, lebo ak sa ti dostane do tej diery, tak môže dostať zápal stredného ucha a to si potom odpísaný na 3-4 mesiace, musíš brať antibiotika, strácaš koncentráciu, čiže to není vôbec sranda. Ja som išiel aj s tým do zápasu, v zápase som nesmel to mať prekryté, čiže som ako keby riskoval, aj tá príprava bola potom prispôsobená k tomu zraneniu. A dobre, pointa bola tá, že ja som si myslel, že je to teda výron, začali sme to liečiť, neprechádzalo. A na tréningu som bol taký, že makal som, snažil som sa, ale išiel som cez bolesť. Až som prišiel teraz pondelok na tréning a Janko mi hovorí, že ja do zápasu proste nenastúpim takto, že vidím, že sa ti nedá trénovať, že ťa to bolí, že choď si to skontrolovať ešte na magnet. A ja hovorím, že však koko, že nejak to dáme, nie? Že ustojím to a že nie, že musíš to ísť kontrolovať, lebo proste toto nemá význam, že vidím, že tu proste nevieš robiť 90% vecí, ktoré by si mal. Tak som hneď na druhý deň sa vybavil magnet. Prišiel som tam a ukázalo sa vlastne, že nie, že má len otrhnutý väz, ale aj zlomenú kosť v priehlavku, v členku. Nejaká fraktúra, neviem, ako sa to povie odborne. A je to dosť možné, že keby som v tým pokračoval, tak si dodrbem aj chrupavku. Môže mi odumrieť tá kosť a už ako keby nikdy tá noha nebude tak silná, že neviem to nejako zaliečiť potom. Čiže doktor mi odporúčil barle a tak ďalej, ale ja som povedal, že 3 týždne trénujem naplno. Samozrejme test bolesť, ale tak asi má väčší práv bolesti alebo niečo, lebo on hovorí, že to nie je ako keby normálne, že s tým trénovať. A proste pauza na neviem koľko týždňov, vôbec to nezaťažovať, až po 6 týždňoch tuším trochu začať s tým robiť a samozrejme fyzio každý deň a spevňovať to a tak ďalej. Čiže som bol donútený vlastne aj od strany trénerov, aj od strany doktora zrušiť ten zápas, aj keď som silou mocou chcel, ale potom som si to tak aj uvedomil, že už to není na tej úrovni ako kedysi, že až ak nevadí, že dopadnem ako dopadnem, či som zlomený alebo nie, pobijem sa, už teraz to proste tak není a musel som proste odstúpiť od toho zápasu, bohužiaľ. No tak áno, tak každý ten zápas je teraz veľmi dôležitý aj z pohľadu tej ďalšej budúcnosti. Ty si aktuálne
V strednej váhe dvojka, trojka, stále tam skáčeš ohľadom týchto miest. Aktuálne je tam pred tebou Pirát a Kincel. Riešil sa aj za potenciálny zápas s Kinclom, veľa sa o tom hovorilo. Ako, či to bude znova Sami, ktorý tam bol teraz navrhnutý, mimoriadne kvalitný zahraničný borec, newcomer do oktagonu, alebo to bude niekto iný, to asi uvidíme časom. Ako veľmi podľa teba ťa to časovo obmedzí toto tránenie, kedy by si mohol nastúpiť? Tak predpoklade, že najreálnejší dátum, najskôr, kedy by som mohol nastúpiť, by bol 29. december Auto Arena Praha. Dovtedy asi určite nie, aj to závisí od toho, ako sa bude vyvíjať to hojenie, ale tak ja si myslím, že dobre, lebo však dám do toho všetko, takisto ako do tréningu, musím to zaujiť, lebo chcem byť čo najskôr späť. Prežil som peklo v prípravách, bol som v tom Tajsku mesiac, bol som v Čiernej Hore, finančne náročné, to je cez 10 000 eur preč a nakoniec príde ten zápas, kde vlastne to, čo ma živí, nakoniec to sa zruší, čiže potrebujem aj ja zápasy, tento rok som mal iba jeden zápas, ale tak ani sa nejedná tak o peniaze, ako to chcenie, že chcem zapasiť, hej. Tak asi to není úplne ideálne, keď dáš do toho veľa peňazí, aj tie letenky niečo stojá. Bol si, pocestoval si svet do tej prípravy a zrazu nemáš ten príjem, tak. Ale vlastne keď sa zruší zápas, tak nič. Nič, tak ty vlastne dostávaš iba za zápas peniaze, hej. Mm-hmm. Čiže zase budem musieť na mesiac do Srbska zarobiť a vrátiť sa naspäť. Sládujem. Čo musí zarobiť do Srbska? Do Srbska, no tam sa dá zarobiť ľahko, vieš. V Srbsku, ale nie, tak brigády. Na brigádu by som musel ísť. No dobre, čo si chcel povedať? Nie, srandujem. lebo ja neviem, čo to znamená, že ľahko zarobiť. Tak zo Srbska všetci nosia nejaké zakázané látky a tak, vieš, tak furt si kamor zo mňa robí srandu, že ty furt, keď prídeš z kempu zo Srbska, že furt prídeš a akože máš veľa peňazí, vieš. Srbsko má dobré asi podmienky na pestovanie zakázaných látok. Srandujeme? Jasné, samozrejme. Ak sa budeme teraz baviť o tvojom skore 12 víťazstiev, 8 KO, 4-krát submisia, 11-krát v prvom kole, ten povestný mlinček, ktorý rozdávaš. Už je to také, že cítiš aj ty nejakú zodpovednosť za tie výsledky, už si to teda troška naznačil a že ten mlynček bude možno sporadickejší, alebo je to stále to isté? Ja sa vlastne stále pripravím do zápasu tak, že chcem ísť normálne zápasy, že pomaličky stupňovať to tempo a tak, a keď sa dostanem do toho, tak už potom vlastne to ako keby neviem ovládnuť, hej, že už, ale cítim sa tam najlepšie. Aj my sme s Jankom rozprávali, že musíme aj ten mlynček trošku ešte ako keby vylepšiť, vydrilovať, že musí na tréningu ma dostať do tých situácií ako v zápase, len ja som nerád v tých situáciách na tréningu, lebo je to ako keby nebezpečné. Aj pre sparing partnera môže sa zraniť, takisto aj pre mňa. Ale snaží sa to dostať zo mňa na tréningu tým, že nejako vyprovokuje tých sparingov, aby išli po mne tvrdo. Potom ja sa akože mám zblázniť, aby som sa s nimi pobil, lebo vtedy v zápase mám aj najlepšie reakcie na obrany, na takedowny a tak ďalej. Čiže čo vlastne bola za otázka, aby som sa... No, či to mlynčeku bude menej, keď už sú tie výsledky teraz tak nastavené, že pomaly, ale isto mieríš smerom k titulu? Tak ja si myslím, že to je moja najlepšia zbraň a tam každý pracuje ťažko v tom tlaku. Takže ja by som to vôbec ako keby neodstavoval nadhoru dráva, ale stále by som si išiel to svoje. A videli sme, keď sa to podarí raz, tak to môže byť šťastie. Keď sa to podarí dvakrát, dobre, ešte OK. Trikrát, štyrikrát, desaťkrát, keď mi vyjde po sebe ten mlynček, že ja nokautujem supera a oni mňa nie, tak asi to o niečom hovorí, že mám v tom prehľad a že je to dobré. No, superi často rozprávajú o tom, že som to niekde zaregistroval, nebudem menovať, lebo ani si úplne, že presne nepamätám, kto to hovoril, ale bolo to o tom, že Plasto je super, ktorý sa dá technicky nachytať, pretože on sa do toho pustí, my to vieme. Ustúpim si, počkam si na to, trafím to, ale asi to není úplne také easy. No keby to bolo, tak by som nemal zo 14 zápasov 12 ukončení v prvom kole. Teda 11 za 1 bolo v druhom. Takže keď každý si to myslí, aký príde zápas, tak vtedy zistí, že to nie je také jednoduché, vieš. Samozrejme, všetko sa dá, na každého sa nájde niekto lepší a vie, má možnosť pracovať nejak takticky, technicky, ale keď mi to vychádza, tak to budem robiť a mám za samozrejme aj druhé aspekty boja, ktorých by som to vedel ako keby ukončiť alebo ten súboj, tak. Máš tam aj iné prednosti, ktoré cítiš, že v tom zápase dokážeš využiť. Z pohľadu toho, čo sme prežili teraz v poslednom období a kde si rezonovalo aj tvoje meno a absolútne to bolo, by som bol prirodzené, že Luzka Krajčovič nastúpila do zápasu na Štvanici a my sme sedeli, pamätám si, ešte na obede. Luzka tam sedela, som si tak sadol, že ahoj, že akože dobre, dobre, a že aká bola príprava, takže robili sme, čo sa dalo. A hovorím, a Vlasto, čo hovorí, že
Nič. Nevie. A ja, že prečo nič? On sa to ešte len dozvie. Ako si reagoval, keď sa dozvedel tú informáciu, že Lucia Krajčovič, vlastne matka tvojho dieťaťa, ide do zápasu? Tak ja som nevedel vôbec o tom, lebo ja som bol v tom Tajsku, pripravil som sa, ona každý deň trénuje, dvojfázov alebo raz, takže tam sa nič nemenilo, že ide na tréningy. Čiže o tom som vedel stále, len medzi tým sa dohodla, že si dá zápas. Ale že o tom nikto nebude vedieť, lebo nechcel, aby som ja o tom vedel, že som v príprave, aby som sa nad tým ako teraz, akoby, že nechytal za hlavu, netrápil sa, že koľko sprečuješ do zápasu, keď neviem ti nejak ani pomôcť nič. Takže ona sa tak rozhodla, ona má rada ten šport, viem, aká je, že keď si niečo zacieli, tak ide za tým. A dozvedel som sa to tak vlastne, že som vystúpil vo Viedni na letisku z lietadla a zapol som internet a vyskočkalo mi asi 200 správ, že Lucka mala zápas, že všetko je v poriadku a tak, ja, že to je nejaký prank, že si robia srandu zo mňa ľudia, vieš. A potom otvorím Octagon Instagram a vidím, ako nastupuje na štvanici na zápas, tak koľko z nej má podobne, ale ona naozaj mala zápas. Potom keď som videl, že s kým a nikde som nevidel, že ako ten zápas skončil. A videl som iba tú súperku a tá bola nabitejšia ako ja, podľa mňa tá polka. A vrátil, že koko, to bol masaker, že isté v nemocnici, hneď som volal, že čo sa deje. A nakoniec to bol tesný zápas, prehrala na body. Prehrala na body, tuším jedno kolo aj zobrala. Jedine ma mrzí to, že sa nedohodli na underground pravidlách, lebo ona MMA 4 roky netrenovala, odkedy... vyše 4 rokov nemala MMA zápas, do toho bola potom tehotná, potom zase mali už má 2 roky, čiže to je dlhá doba bez tréningu a robila len ten stand-up a lapy. Do toho mala tú ruku zranenú, museli jej to opichať kortikoidmi a mezokainom, aby jej umrtvili, aby mohla boxovať. Tak som bol taký, že mohli sieť na underground zápas, v tom stand-upe bola lepšia, aj by vyhrala, vieš. Lebo na MMA nemala podmienky na prípravu. No, ona hovorila, že mala asi možno, že pár tréningov tam s Tomášom Kohoutom. Pár tréningov, lapy, to sú stand-up, áno. Na rukách, že koľko toho bolo. A nakoniec odrobila dobrý zápas a hovorím, prekvapenie to bolo menej príjemné, vieš, lebo keby som vedel, tak možno to... No, už sa na to prípadne. Tak bol iba z toho hľadiska, že keby som vedel, tak možno by som vedel nejako poradiť alebo pomôcť, alebo že nejde ešte aj s Jankom. Ale nevytočilo to takým tým typickým partnerským spôsobom, že... Tak ona to vlastne robila aj tomu, kvôli tomu, aj kvôli mne, že nechcela mi povedať, aby som sa teraz nezaoberal tým, že nech sa sústredím na svoju prípravu. Mm-hmm. A hovorím, ona je športovec, celý život zápasí dlhšie ako ja, takže to je ťažko niekomu zabrániť niečo, keď to máš rád. Čo ťa vie vytočiť? Naozaj, že vytočiť? Lebo ty si človek, ktorý má nejaký ten pohár a vieme, že tvoj pohár je možno menší ako pohár iných ľudí. Áno, tak akože môže to tak byť. A to vyznie tak, že ja som akože agresívny. Nejsi agresívny, lebo proste... Akorát aj včera som sa bavil s kamarátom a že ľudia tak aj ma vidia, že keď vidia, že niekto je zápasník alebo potetovaný a tak a že vyzerám akože... že možno agresívne alebo arogantne a tak a opak je pravdou podľa mňa, tí ľudia, čo ma poznajú, tak ja vidia, že ja nikdy nie som smutný, nikdy nie som nasratý, 24/7 som vysmiatý, pozitívny. Hoci kedy, hoci ako je zle, ja som nie nikdy negatívny, aj doma takisto. A hovorím vždycky, aj keď je niekto negatívny a tak hovorím, že snaž sa to rieši inak, ale mám krátku zápalnú šnúru, ale to nie je s tým, že by som to akože chcel na schvál, ale takto proste viem a vytočiť. Vedia ma vytočiť ľudia, ktorí sa nevedia správať drzí napríklad. Vie ma vytočiť, keď niekto chce zo mňa robiť hlupáka, neviem sa s ľuďmi hádať. A keď už niekto chce robiť zo mňa hlupáka, tak potom má nejaký problém, tak to môžeme ako keby riešiť hneď, vieš. Alebo ma vedia vytočiť ľudia na cestách, že 200 krát mi niekto skočí do cesty, mne to nevadí proste, možno je zamyslený, možno má nejaký problém, možno mu niekto dneska zomrel, nikdy nevieš, čo mu ide v hlave. Jasne. Tak teraz ja nepôjdem za ním a budem mu vytrubovať, že skočil si mi do cesty alebo zabudol si tá smeroku, tak samozrejme v prvom rade musím dávať ja pozor, keď šoferujem sám na seba a ešte aj na druhých. Takže vždycky zareagujem normálne, že pribrzím, pustím ho, hej. Kokos, ja idem z 370 krát, raz nedám smeroku, hneď za mnou niekto naplnú, hneď trúby, ukazuje mi stredný prst, vieš, a potom to ma vytočí v sekunde, že raz som zabudol dať smeroku, tak tedy som schopný aj vyskočiť z auta, alebo ísť za ním až domov, a potom keď vyjdem, tak potom zamknú, takto iba zamkne one a iba otvorí okienko takto, a že prepáčte. Že ja som nevedel, že príklad mám, niekto prepoznal, že ja som nevedel, že to si ty akože, ja hovorím, a to je jedno, kto to je, teraz si stojí za tým, čo si robil. Čo teraz, keby vyskočil niekto 40 kilový,
nejaký chlapec 18-19 ročný, tak vystúpiš z auta a poskážeš mu po hlave. A teraz za to, že som to ja, tak zrazu prepáčte, že ja som to nevedel, vieš. A toto pre mňa nie sú chlapi, vieš. Tak na takéto veci som akože, že ma vedia vytočiť. Ale ináč ma nevytočí len tak niečo, vieš. Nevytočí tam len tak niečo, to je ako aj dôležité povedať, že sú to veci, ktoré už teraz zasahujú nejak do toho, do tej tvojej intimnej zóny, lebo však sme sa veľakrát o veľa veciach rozprávali. A, ale čo ako mňa na tebe baví, sú tvoje príbehy, tvoje storky, no, ktoré aj chalani veľmi radi počúvajú. Ja neviem, vás to robil kedysi na bráne, to v rýchlosti teda prebehneme, aj v Banskej Bystrici, v rôznych podnikoch a veľké veci sa tam diali. A kľudne si dajme nejakú rekapituláciu dobrého príbehu, lebo však ty to dokážeš celkom slušne povedať. A tak už som to dlho nerozprával. No, ako si začal spomínať, že robil na bráne, hneď si chytám ruku, lebo odtedy mám akože zapečatenú, že mám otrhnutú kosť záprstnú, vieš. Tak sa mi to zle zrastlo, to bolo presne posledná akcia, na ktorej som robil, keď sme mali konflikt. No a to presne, že teraz si to neviem predstaviť, že ja by som to robil, lebo ja som nie, že robil chvíľku, ja som robil od 7 do 20, tých koľko, 7-8 rokov. Pomedzi to som robil vo výjazde, čiže to bola tá istá robota, len nás volali na zásah, keď bol nejaký problém. A tam som sa celkom naučil potom aj tých ľudí čítať, aj vnímať, aj viem prepoznať, že kto je aký. Veľa mi to dalo v živote samozrejme, ale bolo aj veľa zlých vecí, problémov. Chvála Bohu, teraz je všetko OK. Ale no, tak tam som sa naučil byť taký, že byť v pohode, pozitívna, ale tam bolo tiež také, že zápalná šnúra krátka, už som to musel riešiť, lebo som bol vždycky najmladší, najmenší z tých všetkých vyjazovačov, tak si mysleli, že do mňa si môžu dovoliť. A nakoniec vždycky vybrali si najhoršie. Áno, tak selekcia neprebehla úspešne. Tak, vždycky. Máš nejakú takú výhodu, ktorá ti teraz napadne? Nechcem akože úplne na silu z teba ťahať, ale keď niečo je, tak nám kľudne dať. A tak už som párkrát hovoril, tuším aj na Refreshery, tú príhodu s tou knihou, Mnícha. Uh-huh. A to by som skipol, tak ešte mám viac taký, vieš, že proste 4,50 bolo. A to nebolo akože, pre mňa situácia, keď tam boli tí kolegovia, tak to bolo smiešne, lebo o 5. končí diskotéka, 4.50, prišiel týpek za mňa a hovorí, že kámo, všetky by som vás tu zabil. A ja iba takto sedím a vrajím, že dobre, že okej. Okay. A on vrajím, že všetky by som rozbil, že ja som vo Švajciarsku robil, ja som trénoval kickbox povedal, ja už som vedel, že to je nejaký dilino, že neviem ani povedať, že kickbox. A že ja som tam vo Švajčiarsku robil, tam boli iné trošku hlavy, Balkánci, Albánci, že ja som sa s nimi nožikmi pichal a tak, že vy ste tu nič. A začal nadávky hovoriť, vy ste tu vymenoval nadávky. A ja iba zase pozerám, už je 4.52, o 8 minút končím diskotéku. Ja mu hovorím, že kámo, že prosím ťa, že prečo si akorát mňa našiel, že 4.52 je, že za 8 minút zatvárame, prosím ťa, choď niekomu inému, lebo nechce sa mi s tebou hádať vôbec. A on, že čo si dosratý, pôjde jeden na jedného. A kolega sedí vedľa mňa a neverí normálne, že čo mi povedal. A ja hneď výzvy som prijal, nie? Ja hovorím, že ok, poď. Dal som mu ruku a on vraj, že ale pozeraj. Povedz mi teraz tuto aj pred týmto človekom, že áno. Že keď náhodou zostaneš, keď ťa zbijem teraz, tak nepôjdeš na políciu a nebudeš ma udávať. Nie, slovo chlapa platí, že ideme jeden na jedného. A on si myslel, že asi cúvnem a ja som necúval, tak sme išli dole do šatne, vzadu boli vo výpku šatne, tam bola tma vždycky, tam nebolo svetlo, aj záchody, kto chodil do ministry, o fan, tak vie. No a tam som sa postavil, no vrajím, že tak poď. A on iba, že počkaj, ale údery platia iba od polovice dole. Normálne si úder, normálne pravidla, že od krku dole. Ja vrajím, kámo, že tak buď ideme normálne sa, alebo čo mám, že môžem používať aj pravú ruku, či len hlavu, alebo smiem dať direkt, alebo hák, on že od polovice dole, že nebudeme sa byť do tváre. A on že vieš čo, kašlie na to. A on že OK. A išiel mi takto podať ruku, že ma objať. A ja 4.52 ráno, už som bol taký rozbitý, že vôbec som nerozmýšľal, že on by ma mohol napadnúť alebo niečo. A ja že OK, kašlie na to. Tak podal som stisnúť ruku ešte ja za dobráka, že ukončili sme to bez konfliktu. Že za 4 minúty som doma, či za 8. A ako som išiel podať ruku, ako som si ma pritiahol, tak ma chytil takto zapad a chcel ma ako keby zlomiť v páse a zakročiť nohu a hodiť ma na zem. No samozrejme som zareagoval, otlačil som mu tvár, trafil som mu lake, padol na zem a tam začal ground and pound zo pár úderov. A kolega, mám aj video normálne v telefóne. Ja začal ground and pound. Ukážem ti. Komentátor by tam hneď normálne si predstavil. No normálne technika, všetko. On išiel po takedowne, ja som to obránil, dostal lake, padol a GNP 4 údery. A kolega ešte jeden takto držal telefón a druhý vedľa neho si takto tú IQOS cigaretu nastavoval a ešte mám video v telefóne, tak ti ukážem. A je tam tma, tak menej to vidno.
a potom sa smiali. Samozrejme, už keď videli, že ešte po 4 úderoch pokračujem, tak ten hneď zahodil cigaretu, prišiel a zobral ma, že dobre, stačí, vieš. No a skončilo tak, že ja som už nervózne odišiel, lebo to ťa tak vytočí, že už celý deň som mal vybavený, nasratý, vieš, že nebolo to vôbec potrebné. A vyšiel som hore zase na ten gauč, sadnem si a ten príde taký červený a že no dobre, vyhral si, gratulujem, vieš. A kúpil 20 Red Bullov asi chalanom, tak som im to rozdielal a to bola taká, vieš, historka. Pre nás smiešná, že poď sa byť. Pozval si chalanom na Red Bulli. Pozval som, pre nás to bolo smiešné, poď sa byť a keď som zišiel dole, že ale iba od polovice dole platia odier, vieš. A potom nakoniec nebude byť. Potom z toho chcel spraviť vlastne grapplingový zápas. Potom chcel spraviť grappling a potom nakoniec som mu chcel podať ruku a napadol ma, tak potom dostal. No tak to bola taká, a bolo i milión fakt, ale to by bolo na dlho a boli také horšie, tak sa to aj nehodí, vieš. Ja občas vás to pozerám Instagram, idem niečo pozrieť, aj keď pripravujem nejaké veci a pozerám a zrazu Čepa nikde. Teraz čo? A ono sa to stáva dosť často, prečo ťa ten Instagram takto blokuje? Vieš čo, ja sa iba zo dňa na deň pozrie, ráno sa zobudím a už keď vidím, že mi ukazuje, že načítava, alebo že Instagram sa nenačíta, už viem, že ma vymazali. To ma vymazali od jedného momentu, keď som dával niečo, som bol v Srbsku. A dával som nejaký každý rok 24.3. tuším, 99 bolo bombardovanie, nie a tak ďalej. A už aj nechcem hovoriť o tých politických veciach, lebo normálne mám pocit, že zase ma zablokujú, hej. A bolo bombardovanie Srbska, každý rok ako keby je spomienka na to. Ja som to dal na Instagram a zrazu ma Instagram vymazal. Sorry refresher za zrušenie kanála. Sorry, že ma zrušia kanál, dáme ho naspäť, lebo mám na to človeka, ktorý to už vracia. No a proste ma vymazali za to a odtedy som im ako keby ostal v tom systéme a za každým, keď som mal nejakú fotku predtým a dával som hashtagy, že war, alebo bloody, alebo fight a tak oni to berú ako keby násilie, lebo je vojna teraz na Ukrajine jedno s druhým, tak war oni to brali ako keby propagujú násilie a vôbec to tak není, že war, ja beriem war, vojna akože v zápase, kedy si zadávali tie hashtagy na Instagram stále a ono má taký systém, ktorý ťa automaticky generuje fotky a zbadá. Áno, a to robí robot, mi to vysvetľoval človek, že to robí robot a on keď uvidí hashtag war, automaticky oni mažú fotku a hneď ti máš Instagram, keď už ti bol raz zmazaný. A vždycky mi to do 2-3 dňov vrátia, lebo sa dám odvolať a potom mi to vrátia, ale je to také, že nikdy neviem, nikdy si nie som istý, kedy mi vymažu Instagram, no. Ťažko sa asi potom spolupracuje, ne? Aj s partnermi, ktorým to musíš vysvetlovať. No je to akože, ťažko sa spolupracuje, ja som ten z tých, že nemám partnerov, vieš, mám možno jedného takého, že na kamarátskej báze, že nemám tých sponzorov veľa. A nie. Ja, prečo ich nemáš? Mám trochu inú politiku ako ostatní, že nebudem propagovať všetko za každé euro a budem na svojom profilu robiť teleshopping, vieš. Čiže mám menej, ako by som mohol mať, ale keď už mám niečo na Instagrame, tak si za tým stojím a nebudem propagovať 10 vecí a potom neviem ani čo vlastne propagujem, lebo veľa ľudí robí tak, že propaguje veci, ktoré neužíva, čo im nezazlievam, každý, keď si niekto vie. To ťa nie, alebo nie, tak je to normálne, keď to vedia využiť a potrebuje peniaze. A keď im to pomôže, či v príprave, či v živote, do rodiny, peniaze a tak ďalej, čiže to je úplne v pohode. Ale ja proste taký nie som, že neviem propagovať niečo, za čím si nestojím, tak to nebudem robiť. A veľa firiem je také, že mi ponúkajú akorát také veci, čo mi do môjho života nesedia, tak to neberiem, vieš, nebudem brať za každú cenu. My sme sa bavili o veciach, ktoré sú vtipné, ktoré naznačujú, že si človek, ktorý sa dokáže postaviť za svoj názor, že tiež máš nejakú hranicu toho, že čo vieš tolerovať a tak, ale preberme tvoju osobnosť z druhej strany, pretože ja osobne som v podstate Octagonu pomáhal s jednou nadačnou záležitosťou, kde sa zbierali peniaze pre ľudí, ktorí majú problémy. A bola tam Viktorka, ktorú môžem spomenúť. Ja dúfam, že teda Viktorka je na tom čoraz najlepšie, ktorá trpí autizmom a vlastne Octagon je taktiež pomohol a ty si sa nezištne sám rozhodol po zápase v Bratislave vlastne predať rukavice a poslať jej tie peniažky a to nie je vôbec prvý prípad, ktorý si takýmto spôsobom ty riešil, že pomáhaš ľuďom sám od seba. Áno. Je v tom nejaký skrytý význam, že prečo to robíš, že je v tom nejaký príbeh, alebo to robíš preto, lebo cítiš potrebu iba tak? To tak ako keby automaticky prišlo same na mňa, že Keď viem pomôcť, tak vždycky rád pomôžem každému, lebo každému neviem pomôcť. Chcel by som každému, ale práve, že to nejde, hej, lebo teraz som také možnosti, v takej situácii, že ľudia akože sledujú ten šport a ma prepoznávajú a poznajú.
keď som aktívny zápasník, a tak ja nechcem povedať, že známy alebo hviezda, alebo ako niektorí povedia, ale že proste tí, čo sledujú šport a už dosť ľudí to pozná, už sa to rozšírilo to MMA, tak dosť ľudí ma cez ten oktagón aj pozná, hej. Tak sa snažím využiť to, že som v úvodzovkách známy, tak viem tie veci vydražiť a potom tým pádom pomôžem ľuďom, ktorí to potrebujú, lebo mám z toho dobrý pocit a spravil som niečo dobré. A môže sa stať presne ako teraz, že zraním sa, možno na rok, na dva, na tri budem mať stopku, nebudem zápasiť, všetci na mňa zabudnú, tak vtedy už vôbec nebudem môcť pomôcť nikomu, hej, lebo nikto o mňa nezakopne. A tým pádom teraz, keď ešte ma ľudia poznajú, tak to viem využiť, tak vždycky za každú cenu sa snažím niekomu pomôcť, čo to potrebuje. A mám z toho proste dobrý pocit, som rád, že som niekomu pomohol a veľa ľudí na svete, čo by sa nezišla taká pomoc. Vieš, keby to robil každý druhý športovec, tak by bolo oveľa viac ľudí šťastnejších možno. Takí, čo sú menej, čo sa narodili s nejakým problémom alebo zlých situácií. Samozrejme, nebolo to prvýkrát. Ja vždycky po každom zápase niečo vydražím. Niekedy to je za menej, niekedy za viac. Tu sme tuším koľko. 1000 eur. Predtým sa mi podarilo, lebo už keď to je viackrát, tak už potom aj tí ľudia nemôžu stále dávať tie peniaze. Ja to chápem, predtým som dostal za rukavice okolo 3500 eur, tiež som dal chlapčekovi na operáciu v Poľsku. Predtým tričko zo zápasu Final Challenge som tiež vydražil. Potom som dal chalanov na prípravu, ktorí išli na majstrovstvá sveta, nie na IMAF, potrebovali zaplatiť ubytovanie a tak, ale kvázi o tom nepíšem, iba keď robím zbierku, musím napísať, lebo to musím dostať nejako do povedomia ľuďom. Nie, ja som to započul viackrát, že presne som bol aj s amatérmi, že bavili sme sa o zápase a že ja fandím Vlastovi v tomto zápase, že extrémne na celé karte sa na ňo teším a že prečo práve Vlasto? Kámo, že on mi pomohol neraz, že fakt dal mi toto, dal mi hento. Je aj veľa amatérskych zápasníkov, ktorým som pomohol ešte aj keď som bol v chaose ešte dávno, 4 roky dozadu, že vôbec som nebol tak známy ako teraz a nemal som také meno, ale proste keď som dostal trochu viac peňazí alebo keď som zarobil viac, tak som chcel proste, že chalan mal mať zápas amatérsky a vraj, že ja, že dneska musím ísť ešte na stavbu 12 hodín robiť a vraj, že kámo, daj si voľno, koľko tam zostaneš za deň, že dostanem toľko, tak som mu dal dvakrát toľko, že prosím ťa, zober si voľno dneska, lebo zajtra musíš robiť váhu a sobotu zápasiť, že ti to pomôže, vieš, a takýchto XY situácií, lebo ja viem, keď ja som začínal, tak takisto som nemal. Sám si to mohlo, že si dal teraz 10 000 na prípravu a vlastne sa ti to nejakým spôsobom nevráti, keď nemáš zápas? No teraz nič. Ten život není úplne jednoduchý, čo sa týka MMA? Tak to je jasné, tak MMA, ľudia si myslia, že MMA zápasníci sú závodovo jedno z druhým a možno tí na vrchu, najlepší na svete, čo sú, tak tí možno z toho zarábajú dobre, ale takto na tej strednej úrovni to nie je zase nejaké extra vrajím, chalani žijú zo sponzoringu a tak a potom zápas je ako keby plus, že si privyrobíš. Veľa ľudí robí tréningy, súkromky, aby sa uživilo a tak. Ale akože ja som v pohode, aby som zaklepal, že nechýba mi nič a nechcem zase veľa. Ani som neni naučený žiť v luxuze a tak, tak to, čo potrebujem, mám. Zdravie, zdravú rodinu, to je pre mňa najpodstatnejšie. A hovorím, viem, ako som ja začal. Viem, ako som si kúpil prvé rukavice, ja som trénoval po tajme, však to nevedeli moji rodičia, lebo boli proti tomu. Popri futbale som trénoval po tajme, tak na rukavice som nedostal, musel som zarobiť. Na prvý proteín som nedostal, musel som si zarobiť a viem, aké to bolo ťažké. A viem, keď bol nejaký podnikateľ, čo mi doniesol kilový proteín, tak som si myslel, že mi dal 1000 eur. Takže viem, aké to bolo, keď som ja začínal a teraz, keď mám tú možnosť, tak kokos by som najradšej každému pomohol. Takže vždycky, keď môžem, tak každému pomôžem, čo mi príde do cesty. No, to sme radi, rob tak ďalej určite, je to super. Z pohľadu tvojej nejakej ďalšej budúcnosti, teraz je to zranenie, plánoval si zápas v Bratislave, ale nie je žiadny tajomstvo, že si dostal ponuku aj do Contendru, čo je teda zápas, ktorý musí absolvovať každý bojovník, aktuálne skoro každý bojovník UFC, ktorom sa musí ukázať, až potom dostane kontrakt. Tak. A ten zápas Contendru si odmietol, rovnako ty a Ronnie Paradizer, bolo to spojené v jednom článku. Prečo si tak spravil a či to UFC je nejakým tvojim cieľom? Tak ono, bolo aj viac článkov a potom, že Vlasto dal košom Danovi Whiteovi a tak, to vôbec tak není. Dana White mne nevolal, že príde do UFC do Contenderu. A nebolo, vieš čo, daj to. Vieš, Dana, že neotravuj ma, že ja som proste teraz na káve s kamošmi, vieš, nie. To nebolo tak, bolo tak, že mi napísala manažerská agentúra správu, že ahoj, že máme pre teba ponuku do Contenderu, je to short notice a že samozrejme, že 8-4, ja som nereálne schudnúť, 9-5 kg som mal a že je to budúcu sobotu nereálne odcestovať do Las Vegas, keď mi dali vedieť štvrtok a pondelok sa odlieta do Las Vegas, kde je podmienkou mať vízu.
a tak ďalej. Čiže veľa komplikácií tam bolo, pre ktoré sa nedalo. Plus bol aj problém s tým členkom, vedel som, že to nie je dobre, ale a bolo to o týždeň, čiže by som to ani nevedel dokopy dovtedy a ten zápas v oktagóne bol o 4 týždne. Tam to ešte bolo hrateľné s tým časom, že sa dá dokopy ten členok, kým sa samozrejme nespravil ten magnet. A tým pádom sme akože poďakovali, ale sme to dali nabok, že proste teraz to nie je ako keby možné v žiadnom prípade. Predtým mal slovo manažérska jednička na svete, ten Ali Abdelaziz. Ten podľa, že sa mi ozve, možno aj on to nejako dokopol. Chabib bol manažer a Machačevo. Možno aj on to dokopol k tomu nejako, aby sa mi ozvali, aby ma vnímali, možno aby ma videli. A to je už, keď sa mi ozvali raz, dvakrát, tak ja iba viem, že potrebujem vyhrávať, robiť atraktívne zápasy a pozvánka príde. Keď prišla raz, príde aj druhýkrát. Takže ja, pre mňa je to cieľ UFC a nič iné. A opasok OKTAGONu? Tak opasok OKTAGONu to je také, že najvyšší level, čo som bol dosiahnuť v OKTAGONe, ale UFC je proste Liga majstrov a nad to není nič, ani opasok nič. Mm-hmm. Bohužiaľ to vyznie tak, že ale tak to je. Tak OKTAGON rastie samozrejme, tak UFC je stále svetová jednotka. Dôkaz, a zase aj OKTAGON je dôkaz toho, že chalani z OKTAGONu sa môžu dostať do UFC, čo tiež není malá vec, lebo je milión organizácií, z ktorých sa proste nedostaneš do UFC, ktoré sú možno považované za najlepšie na svete a nevie sa tam zápasník dostať. OKTAGON aj konštatuje, že chce byť vlastne svetovo-európskou jednotkou, hlavne európskou jednotkou na svete. Čo sa pomaličky začína dariť, stále OKTAGON preniká. Ako vnímaš ty aktuálnu pozíciu OKTAGONu? No tak dostali sa do top 5 najlepšej organizácií na svete, čo samozrejme aj pre bojovníkov je dobré, lebo keď povieš, že zápasíš v OKTAGONe, tak to už niečo znamená. A ja to, keď to porovnám s futbalom, UFC Liga majstrov, OKTAGON Európska liga, hej? Alebo pre Európu je pre mňa OKTAGON ako UFC. Čiže od OKTAGONu nič nie je lepšie podľa mňa. Možno pre niekoho je KSV, možno pre niekoho Bellator, PFL. Ja som mal ponuku do všetkých troch a ani som nerozmýšľal nad tým. Proste OKTAGON je pre mňa jednotka, je. Odľadnúť od UFC. A vnímam to tak, že dostávajú sa do sveta. Teraz začínajú robiť turnaje v Nemecku, v Anglicku. Teraz budú zase expandovať niekde do nového štátu, nejakého sa rozpráva o tom. Čiže podpísali s nejakou najväčšou televíziou kontrakt, že sa budú tam prenášať tie zápasy. Takže každým dňom rastú aj oni, čiže je to super samozrejme. Zápasníci prepoznávajú zo sveta OKTAGON, bývali UFC zápasníci, aj terajší sem chodia, čiže akože klobúk dole. Tak, aj keď som bol na kempe napríklad v Tajsku a boli tam UFC zápasníci a pýtali sa ma, kde zápasím, povedal som OKTAGONe, tak hovoria, že vnímame to, že robia super robotu. Čiže je akože vo svete už sa začína presadzovať úplne. Čiže aj zápasníci UFC už teda vnímajú tú silu OKTAGONu, čo je dôležité povedať aj pre nás, pre fanúšikov, ktorí sme vnímali, že naozaj sa tu vyformovalo niečo, čo má svetový rozmer. Ak mi dovolíš, poďme sa rozprávať troška o turnajoch, ktoré jeden bol a jeden bude. Ten v Bratislave, kde ťa bohužiaľ neuvidíme, čo je naozaj že veľmi ľúto. Na druhú stranu stále máme čas. Ešte predtým mi napadla jedna otázka, sorry. Ktorý súper určite by si chcel absolvovať? Peniaze si už hodil v podstate, že OK, neriešim. Predpokladám. Tak, ono to je také, že hodil, vieš, stále má ten zápas láka, lebo je to atraktívny zápas a proste sú tam nevyriešené veci, ale nie som teraz za tým taký, že poďme na ten zápas silou mocou, keď ako ja som hovoril stále, keď to príde, ja si s ním zápas dám moci, kedy, aby sme to uzavreli. A akurát aj bolo, že bol kvázi zranený a vyhodili zápas mňa a Samiho a v ten deň istý vyhodili aj peňazové video, že je vo full príprave, s kým by ste ho chceli vidieť. Že full príprave na sparing, tak si hovorím, že včera si bol zranený a dneska už si vo full príprave. Samozrejme, to možno OKTAGON inak načasoval, on to neurobil zámerne, schválne, ale keď už je vo full príprave, tak si myslím, že možno by bol aj vhodný ten zápas, ale už o tom aj nechcem hovoriť, lebo ľudia to už normálne sú na to hákliví, ja takisto, a ja by som to spravil tak, že najlepšie, aby to nevyhadzovali a zrazu iba prekvapenie, že o to arene bude zápas peňaz, že je pobytová, zdravý, pripravený a rozdáme si to a žiadne marketing promo.
To by bolo úplne najviac pre fanúšikov. To asi nefunguje. Ale to je ťažké. Len aby to akože bolo prekvapenie pre ľudí, že naozaj sa ten zápas uskutočne a neni prekliaty. Čo doteraz svedčilo o tom, že je prekliaty. No, ale tak to urobiť niečo, čo proste tú karmu zmení, aby to tak, 5 krát sa to zrušilo a takto ľudia o tom nebudú vedieť, tak sa nebudú vytáčať. Ale zase je dobré, že sa o niečom píše, aj to je reklama, takže marketing ja chápem aj jednu... Marketing je o tom, že robíš aj s tým vytáčaním, aj tak, s tým potešením. Tak, aj jednu, aj druhú stranu chápem, vieš. Dobre, tak Peňa si mi odpovedal. Posledne už sme Bojana spomínali Viličkoviča, ktorý porazil Kozmu. Čakal si, že to bude také hladké? Nečakal som, že to bude také, ale viem, že aj Kozma mal nejaké zranenia v príprave. Možno mu aj to ovplyvnilo, že ideš do zápasu s takou hlavou, že kokos nesmiem toto, obmedzuje ma to. A tým Veličkovi bol pripravený, teraz mal plnú prípravu na Kozmu, vtedy to zobral, keď s ním prehal na body na short notice. Aj bol blízko ukončeniu aj vtedy ten high kick, čo dal, takže Veličkovi bol pripravený full, je skúsený, prešiel si ťažkými zápasmi v PFL, v UFC. Jasne. Takže akože ja taký zápas, že 50 na 50. S Michalidisom. Ťažko povedať, aj ten Michalidis je strašné monstrum. Za mňa Michalidis je... Akože je favorit, ale keď vidím ten Bojan, že každým zápasom ešte stále sa vie posunúť, zlepšiť, tak kokos, a je to vlastne, hlavne je to môj ako keby parťák je zo Srbska a tak. Ja tam vidím také, že 3 schody asi, ktoré možno z 10 o 3 schody by mal byť Michalidis vyššie ako Bojan aktuálne, sme videli tie zápasy. Michalidis veľmi ako presvedčivo to tam. Je betonoval všetkých, silný, fyzicky silný, dobrý je stand-up na zemi. Uvidíme, no ja sa verím tomu, že Bojan sa dokáže na ňo pripraviť a že môže ho poraziť. Dobre, Bratislava, Carlos Vemola versus Langer. O Langerovi veľa ľudí rozpráva, že je favorit tohto zápasu, že zvíťazí. Carlitovi už skoro nikto neverí. To akože ja takto, ja poznám obi dvoch, aj s Carlosom som aj trénoval, je to úplne pohode človek a takisto Langer, úplne normálny chlap a fandím samozrejme Langerovi. Ale ja si nemyslím, že to bude také ľahké a pre mňa je Carlos favorit, lebo prehral jeden zápas, tak hneď predtým vyhral 10 zápasov v rade a bol najlepší, neporaziteľný, každého hodí, každého, čo dostane na zem, tak proste na zemi uklincuje a teraz jeden zápas prehral a už mu zobrali ako keby celú tú jeho tú neporaziteľnosť a tak jeden zápas ti nevíde, tak nekončí svet, hej. Vieš, mohol by prehrať aj 3 po sebe a 4. vyhrať, takže ja si myslím, že Carlos je v tomto zápase favorit, aj keď to nebude vôbec jednoduchý zápas pre ňo, ale každý môže vyhrať, ale favorizujem Vemolu. Buchy dohnal? Podľa mňa nemá šancu, akože nemá šancu, podľa mňa Buchinger vyhra, to je v každom aspekte boja lepší. Bude to prvé kolo, také zase z ramáci? Buchy není na prvé kola, ale Buchy je taký, že skôr prvé kolo dostáva, prežíva a potom druhom, treťom sa rozbieha. A najlepšie na 5 kolové zápase, ale myslím si, že Buky vyhra. Pukačko Holt? To bude veľmi tvrdý, ťažký zápas, trénoval som s obidvoma. Robo je taký taktickejší, technickejší, ale ten Holt, aj keď zvýhol váhu, je silný fyzicky riadne. Čiže on veľa je chudol, čiže uvidíme. Tento zápas si nedovolím typovať, lebo obidvaja sú kvalitní, obidvaja sú mi aj sympatické, aj kamoši. A uvidíme, či vyhrá tá taká hrubšia sila, alebo tá taktika, technika, to bude iba o tom, kto si presadí svoje. Tam si taký nerozhodný, hej? Tam som nerozhodný, to je také 50 na 50. Dobre, tak tam ťa nebudem tlačiť ani do jednej strany a Leger z Kríša by sa ťa asi ani pýtať nemusím, ale tak povedz. Tak ja si myslím, tu je zase veľký favorit Legiersky a u mňa je Kajo, lebo neviem to objektívne hodnotiť, ja som s Kajom každý deň trénujeme spolu, aj keby sa bil s Danielom Cormierom o 4 váhy vyššie, tak favorizujem Kaja, ale pointa je tá, že ten Kajo fakt nemal jeden ľahký zápas v oktagóne, on z ťažšieho zápasu do ešte ťažšieho išiel, či prehral, vybral si najťažšiu výzvu a tak ďalej, a on tie ťažké zápasy naozaj vie vyhrávať, keď prehral tak nejakým nešťastím alebo možno tesne na body, takže favorizujem Kaja, budú ľudia prekvapení. Myslím, že Kajo vyhrá ten zápas. Má životnú formu, to zase ja môžem potvrdiť, aké Legersky je to silný kaliber, ale keď tak teraz by mohol tak, vyhrať. Tak. Ak sa ešte rýchlo naozaj na konci závere sa podrieme na tú reperskú kariéru, len nám povedz, že či už na niečom robí, jasne, na niečo príde. Tak to bolo takisto projekt vymyslený s tým, že ja to mám rád od malička a aj som bol pri hudbe jedno s druhým a hovoril som si, koľko to je také popri zápasení, už som nemal ani nejaké svoje hobby, že čo by som mohol robiť, kde môžem vypnúť hlavu. A to bolo jedine také, že tá hudba, tak 24-7 som v tom počúval, musím mať hudbu proste pri všetkom, lebo bez toho neviem.
akože všetko, aj ostatné žánre, ale tak najjednoduchšie mi ako keby pre mňa odinterpretovať rap. A keď som aj mal tú možnosť, tak zase som si vymyslel taký projekt, že spravím projekt, že oslovím týchto najlepších, čo mám aj najradšej, interpretov, reperov, a tou cestou to nejako spropagujem a veci, čo sa predajú, samozrejme z toho merču, čo som si vymyslel a tak ďalej, zase pôjdu na pomoc ľuďom, že každý, kto si kúpil tričko, tak všetky peniaze pôjdu automaticky nejakým ľuďom, čo to potrebujú. Mm-hmm. Tak som spravil tú prvú vec zlomom, len ono zase prišla príprava a zase som to musel dať na bok, lebo keď robím to MMA, tak musím byť 100% fokusovaný, v tom nedá sa robiť nič popri. Teraz skončil zápas, teda ukončil sa, tak teraz budem mať mesiac voľnejší, nebudem trénovať 2-3 krát denne, tak idem dokončiť ďalšiu vec, ktorú mám, a vlastne ďalšia vec, ktorú som začal robiť, je s Luka Brasim, takže verím, že tento mesiac to ako keby uzavrieme a pôjde to ďalej. Ja to robím, lebo ma to baví a je to také moje hobby. Ešte to aj pomôže niekomu, takže ja som s tým úplne v pohode, ale neberiem sa, že teraz som interpret, hudobník a tak. Aj keď si myslím, že na to, že som prvýkrát dal nejakú pesničku von s klipom, tak to malo väčší úspech ako veľa možno interpretov, ktorí to robia celý život, hej. Ale zase si neulietam, nemyslím si, že to je brutálna vec, proste je to v pohode na to, že som zápasník, tak je to OK, počúvateľné. Myslím, že si plne v reáliách zasadil aj tento tvoj názor. Ku mne sa tiež dostávalo, že no, keby rapoval 5 rokov, tak poviem, že to môže byť lepšie, ale na prvé je to šupa, hej, no, že to všetci hovoria. Ale, a zase počúvam aj názor, že je to úplne, že... No, úplne o niečom, jasné. Nie, že to má v kuse v aute. Aha, tak, ja som už púšal názory, že to je akože... Že to vôbec akože by som nemal robiť a že som hluchý a jednozrejme, vieš, a to proste takí ľudia, čo, vieš, v živote nič nevyskúšali. Ale počkaj, môžeš robiť, čo chceš, ne? Ja, presne tak. Čo dáš na YouTube, tvoje? Tak, úplne, vieš, keby som aj... Čo by si nemal. Hoci čo spravil, tak... Ty by si nemal mi to hovoriť. Vieš, že potom sa dá povedať späť. Áno, áno. Ty by si nemal to hovoriť. Vlastne, ja som strašne šťastný, že sa nám podarilo teda dokopy. Držím ti palce, nech sa vyzdravíš, že znova ťa uvidíme aj možno v nejakom klipe zaujímavom, nejakej dobrej veci, ktorú pripravíš, a samozrejme v zápase, kde budú zase mlinčaky lítať jednosť. Ďakujem aj veľmi pekne za rozhovor. Díky moc, vidíme sa v ďalšom rozhovore, tuto v obývačke Refresheru. Čaute.